Ano, dalej. Marek, nemal bys si ho vyhodit. Nemal já? Ale koho nám to sem čerti nesu? No? Už aj vrabce na strache si čvirikajú, že sa tu stal vraj zázrak. Dnes zachránil pacientovi život. Bol neuveriteľne pohotový. A práve jeho nerozhodnosť zachránila pacientovi život. Nerozhodnosť? Ako to? Už sme prišli na to, prečo je taký nerozhodný. Má encyklopedickú pamäť. Pamätá si postupy všetkých operácií. Problém je, že okrem postupov si pamätá aj presný počet nevydarených pokusov. Preto toľko váha. Vyhodnocuje najlepší postup. Ak ho vyhodíš, bude ho škoda. Môže byť prínosom nielen pre nemocnicu, ale aj pre teba. No, tak to potom klobúk dole, doktor Vravec. Viete čo, keď budeme niekedy spolu operovať na operačke, tak mi ukážete, čo dokážete. Lebo tieto dve žiletky sa nezastanú len tak hociko, však? To je ako v tej hre Resident Evil 7. Hrali ste to niekedy? No, stačí, neposerte si to, áno. Takže nehrali. Tam sú dvere.